Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri ďalšom videu. Pri tomto istom skoro. Brawl Stars s kamošmi. Môj kamoš Brawl tak ma donútil. Bohužiaľ. Takže. Zas ako predtým začneme. Takže. Začneme prvú hru. Prvý nasleduje Poco. No, teraz by mali... No, všetci majú Poca. To bude ťažké. Bum. Ale Poco sa mu... tak pomaly nabíjajú ten útok sa mu pomaly teda nabíja, no. No nie, Feng nie. Mal som trošku ostrániť botov, to som trošku som to pokazil. Takže... Dobre, okej. Až sem ich je dosť veľa, tak to už viem, kde je on. OK, som v pohode. Už môj kamoš Brawl Talk, prestaň. On ide na mňa. Ďuri. Čau, Ďuri. Sem je Ďuri. Ale nie. Idem na ňo. Čau. Ale prestaň. No nie. Oni pôjdu na mňa. Dobre. Sme traja poslední. Oj. Treba Brawl Talka. To je dobrá muzika, ty kokos. Škoda, že to vy nepočujete, ale je dobrá muzika. Prestaň s tými emote. Tu dám. Hej, idem sem. Nikto ma nevidí však. To je ťažké. Kamo nie. Yes! Ja som to konečne vyhral. Ďalšia hra. A ďalší nasleduje Rosa. To je dievča. Dobre, takže stará teta nasleduje. Dobre, dám si emote. Nieď Brawl Talk, ničí tam. Aj Ďuri ničí. To bude ťažké s nimi toto. Ďuri tam ničí všetkých. To je to najhoršie. Nie. Prosím, nie. Sem nejde však? Dávaj, nič to. Ja. Nie, vypadni. Nechcem od teba ultínu Brawl Talk. Zas som mal znižiť tých botov. To je moc veľa. Veľa ich je moc. On mi bere! Nie je tu nikto. Dávam si! Blue. Prestaň. No. Dobre. Zas sme traja. Ďuri zomrel? Nie, nezomrel. Prestaňte. Kamo, on ide na mňa. On ma chce zabiť. Hello. Ja si berem túto stranu. Hovorím, ja si berem túto stranu, vole, Brawl Talk. Dobre, nikto tam nie je. Oni ma
chcú zabiť! Dobre. Okej. Zachraň ma, nie. O Ježiš. Nie. Čau. Nie. Dobre, som druhý. Brawl Talk vyhral. Ďalšia hra. Gale. Ale ja som zabudol ničiť botov, to je hrozné, ale to nevadí. Dobre, ja prežijem. A to tá Jackina mi vadí. Dobre, okej. Čau. Okej. Nezajíma. Vypadni. No, Squeak dáva moc veľa damage. Tam je. To, odkiaľ má zas tak veľa poweru, ten Brawl Talk. Vypadni. Padaj. Nie. No nie. Čau. Zachrana. Idem tam. Ja! Ako vedel, že som tam? To trvá moc dlho. Kamo, chod. On má malo životov. A ja sa tam môžem dostať, kamo. Ježišmaria. Ďalšia hra. A ďalší je Surge. Bude sranda. Brawl Talk. On chce tímovať. No nie. Nie. Karel, vypadni. To čo je? Ako ma môže tak ľahko zabiť? Ide preč. Drink up. No poďme. Tam idem pomaly. Nejdem tímovať. Lebo to je cheat. A to som im rozprával. Prvé pravidlo. Netímovať. Skoro bol mŕtvý Brawl Talk. Joj. A ja by som bol lepší. A ja ani nemám prvú ultinu nabitú. Prdele. Dobre. Ja tu nie som. Čau. Hihihi. Surging Rage. No poďme. Nesom sem. Ja sa tu budem schovávať. No nie, ty tam nechoď, Ďuri. No, a som mŕtvy. Bol dosť silný. Takže... Ďalšia hra. Sme si dali random Brawl Ball. Teraz sme... Kamo, nie! Kamo, on je silný. No nie. Aký je taký silný? Ako?
Ako? Dobre, skoro dal gól. To nie je možné. Nie. A oni sú dosť silní. Nedáš. Dobre. Jo, ho. Sem dám. Ja! Nie! To čo zrobil Ďuri? On to pokakal. Super. Posral som sa. Pokakal som sa. Rýchlo. Čau. Dobre. Bum. Ste mŕtvi. Skoro to vyhrali. Akože fajne. Ďalšia hra 2v2. Knockout. No, uvidíme, kto bude lepší. Ten bod je na Brawl Talk, alebo ja a Ďuri. Uvidíme. Kamo. Nie. Ako je to? No, sme prehrali. Prehrali sme. On má Piperku. Krásne, super, Ďuri. Ten boťák, treba boťáka zabiť. Ako je to možné? Ako ma mohol bot zabiť? Sme mŕtvi. A sme, dobre. Krásne. Tak ideme na trofej jednu hru. On si dá Crowa. Už nemíňaj čas a poď. Vole. Duo, čau. Tak. Uf. Je to risknúť. Joj. Ale s ním už, s kolonelom, s Rafusom. Kamo, no. Colt. Mňam. Čo on robí? Nečaká, útočí. Sme prehrali, ale získali sme trofej. Dobre, ak sa vám toto video páčilo, počkaj, super. Ak sa vám toto video páčilo, dajte odber a like a uvidíme sa pri ďalšej časti
tejto Bravo s kamošmi. Čaute ľudia.